Takže toto je tutoriál, jak zvinúť 125 štvorták na zadnej. Jak som sa to naučil ja, je celé videjko môj Wheelie Progress na kanále. No, 125 vo štvortakte sú že dosť ťažké na to ich zdvihnúť, lebo proste nemá to výkon. Je to ťažké jak hovno, pokiaľ nemáš nejakú krosu. Táto má že 130 kg a dá sa, však je to dobré, je to paráda, táto aprílka. Ducatov sa mne nepodarilo zdvihnúť, ale kamoš na tom išiel také bomby. A teraz čo som skúšal Hondu CBF 125 úplne pohodička, to dáš na zadné. Podľa mňa každá motorka sa dá na zadné. Ja keď som začínal sa učiť na zadné, tak som zdvíhal, že predné koleso, že toľko to, a tak som zatešil stopom, som to posunul, ja neviem, tak. Až som sa pomaly dostal do balance pointu. Popri tom vždycky si začni trénovať reflex zadnej brzdy. To mi že extrémne pomohlo. Lebo ja som sa bál, že sa prekotím, ale keď už som dostal ten pocit, že viem sa zachrániť, keď to preženem, tak už som sa že vôbec nebal. A to ti podľa mňa extrémne pomôže. No a jak začať? Tak ideš si v jednotke, takých okolo 10 km za hodinu, stlačíš si spojku jedným prstom, aby si mal grip na riaditkách, aby si ich držal. A máš stlačenú spojku, plný plyn a rýchlo a plynulo pustíš spojku a to ťa dostane hore. Takže ideš okolo 10, plný plyn a rýchlo pustíš spojku, si hore. Trošku si môžeš pomôcť, že takto mykneš alebo sadneš viac dozadu. Je to o tom ťažisku. Čím viac zadu si, tak tým to bude ľahšie. Ideš, dajme tomu, takto to zdvihneš, tlačíš si brzdu, naučíš sa reflex, je to iba o tých opakovaniach. A takto som to ja robil. A takto si vytvoríš tú safe zónu, že máš tam tú brzdu a iba ideš proste. Dáš to takto. A dobre je, keď dopadáš, pokiaľ teda nejak extrémne silno nestlačíš brzdu, že ten pád stlmiť tým, že pridáš plyn, lebo tlmiče si to trošku zjedia potom. Takto ich trošku ušetríš, takže choďte jazdiť a iba opakovanie. Opakovanie je to, čo ťa dá na ten bod, kde chceš byť. No a potom, keď už ako tak trastuješ tej jednotke a už si v tom taký comfy, v tom viličku, tak môžeš skúšať preraďovať hovadinky alebo to skúsiť v dvojke zdvihnúť, čo je o dosť ťažšie. Tam to nejde tak jednoducho, že si iba sedíš, tam musíš telom to veľmi potiahnuť hore. A mne extrémne pomohlo, keď som na tej jednotke sa učil, že keď už som vedel, že tú brzdu tam mám, tak keď som sa dostal hore, tak ja som ju že moc silno stlačil moc skoro a potom som padol a tá motorka to už nevyťahla, lebo je to proste slabé. Som dostal takú radu, že využívaj tú brzdu motorom a to je že extrémna vec. Proste ideš si, nakloníš to, motor ťa dobrzdí, ideš si v balance pointe a ideš si, keď tak tam hodíš aj tú brzdu, keď si moc a hej. Dobre, a teda viličko v dvojke, ja ju zdvíham okolo triciny, tiež plný plyn, plynulo, rýchlo pustím spojku a zatlmím do tlmičov a dám sa a ťahám ju tak dozadu, dohora. Ono to vyzerá ľahko, ale toto som tak dlho mi trvalo, kým som došiel na toto a raz na to dojdeš a už to vieš. Videl som, že sa dá ma motorka zdvihnúť aj v trojke, to sa snažím naučiť. V podstate to je to isté, len musíš tým telom to ešte viac nejak proste vyťahnuť, lebo tá motorka si to nevyťahne. Takže to je asi tak všetko. Tak rýchlo, veľmi rýchlo, quick tutorial how to wheelie 125 štvortak. To je asi vše, jo. Like, odber, píšte, čo vám nejde, čo vám ide, čo chcete poradiť, ja vám poradím, čo som nevysvetlil.
Podľa mňa som vám to málo ukázal, takže... Hopa. Ideš, spomalíš na 10, plný plyn, rýchlo spojka a v balance pointe. To iba... To som pridal plyn, pustil som, motorka, jak brzdila motorom, tak pekne to funguje. Fakt je to krása. Proste brzda motorom je pík. A preradiť, to ideš si, keď si v balance pointe trošku nahnutý, tak iba stlačíš rýchlo spojku, ťukneš tam, alebo ak vieš quick shiftovať bez spojky, tak aj bez spojky to tam pleskni a hlavne nepridávaj plyn veľa. Ťukni ju tam, lebo jakmile pridáš plyn, tak si hneď vzadu. Lebo tie gíry, ak sa zmenia, tak tam máš zase ten potenciál, keď to klačkikuješ. Kámo, ono mi tam na chvíľu dá dvojku, ja som videl, že tam svietil neutrál. Slabo ju tam dávam, to je ďalšia vec, že veľakrát sa stáva, keď ideš z jednotky do dvojky, že tam trafíš ten neutrál. Preto, keď sa to naučíš zdvihnúť dvojke, tak si úplne inde. Čo mi drbeš? Dobre, like, odber, follow.